Vážení diváci, po určitom čase zavítame dnes s našou reláciou opäť do Ostrého Grúňa, a to vďaka vtedajšej miestnej obecnej televízii. Keďže je september, účelom našej návštevy bude slávnostné otvorenie nového školského roka, konkrétne 1997-1998. Starosta obce a osadenstvo školy privítalo hostí, rodičov, najmä však nových prváčikov, ako aj žiakov ďalších troch ročníkov. Naša návšteva v Ostrom Grúni nebude ale len jednodňová a neuskutoční sa len pred budovou školy. V návšteve budeme pokračovať počas ďalšieho už pracovného dňa školského roka, keď nazrieme do jednotlivých tried. Si mi krásna, ty rodná zem moja, krásne i tie hory, kol teba čo stoja. Krásne i to nebo nad tými horami, žehnám ťa, vítam ťa vďačnými slzami. Vážení rodičia, pani učiteľky, milí hostia, milé deti. Srdečne vás vítam na dnešnom slávnostnom otvorení školského roku 1997-98. Tak ako každý rok i dnes sme sa tu zišli preto, aby sme medzi nami privítali hlavne našich malých prváčikov. Dovoľte mi však na úvod, aby som vám predstavil novú pani riaditeľku našej základnej školy, magistru Janku Bielikovú, pani učiteľku Máriu Zrienkovú, pani učiteľku Eriku Petrániovú a pani Vidovú vychovávateľku školského klubu. Ako ich našich dnešných hostí, ktorými sú prednosta okresného úradu pán Vlček Miroslav, pani inšpektorka odboru školstva magistra Balážová a inžiniera Brašenia vedúceho lesnej správy z Hrabičova. Pani riaditeľka, ešte z materskej školy. Prepáč. Obecný úrad spolupráci s odborom školstva zabezpečil počas mesiacov júl a august prestavbu našej školy. Týmito úpravami sa utvorili priestory pre vyučovanie v troch triedách, pričom prvý a druhý ročník budú samostatné triedy a tretí a štvrtý ročník bude ešte spojená trieda. Tiež sme zabezpečili prebudovanie sociálnych zariadení pre zvýšený počet žiakov. To, čo sme v predošlých dvoch mesiacoch urobili pre túto školu, istotne splní svoj cieľ a verím, že sa v našej základnej škole všetci budete cítiť príjemne a spokojne. Teraz vymeníte hračky za pekné nové učebnice, ktoré si musíte opatrovať, lebo spolu so zošitmi sa stanú vašim zrkadlom. Tak ako ste vy sa tešili na túto chvíľu, tak sa na vás tešia aj pani učiteľky i my všetci. Budú vás prevádzať prvými stránkami šlabikára i pri písaní prvých písmenov. Budete spolu objavovať nové svety, v triede nadväzovať nové priateľstvá. Som presvedčený, že každý deň v škole bude pre vás veľkým zážitkom. Verím, že sa jej odvďačíte zorným správaním, dobrými známkami, čím potešíte nielen vašich rodičov, ale aj seba sami. K tomu všetkému vám želám síl a pevné zdravie.
No, vidíš, hovoríme. Takto, nech sa páči, dobre. A teraz, nech sa páči. Nech sa páči. Dovolte, aby som sa pár slovami prihovoril v dnešný slávnostný deň. V prvom rade, dovolte mi, aby som vás privítal na pôde školy. Škola je určitý systém štátu a správy štátu a štátna správa dáva veľký dôraz na to, aby príprava ďalších budúcich našich občanov bola čo najlepšia. S potešením som prijal pozvanie sem medzi vás aj z toho dôvodu, že ešte na pôde školy som nebol a prezrel som si aj tieto priestory. Prvý dojem vstupu žiačika do školy je sprevádzaný rôznymi poznatkami, nielen tým, do akého prostredia príde, ale aj to, kto ho sprevádza, prípadne s kým sa stretne. Verím, že na pôde tejto školy našiel alebo nájde ešte mnoho takých neprebádaných miest, ktoré v živote nepoznal, ktoré súvisia s výukou, čiže s poznaním, s získavaním vedomostí a samozrejme so získavaním priateľov. Verím aj to, že budete ich radcami, pretože v mnohých prípadoch malému žiačikovi, prváčikovi treba aj poradiť. Potrebné povedať ešte aj to, že pedagogický zbor, ktorý je síce nie početný, je počtom malý, ale predpokladám a verím v tom, že splní všetky očakávania, ktoré vkladáme na nich ako na pedagogický zbor, ale myslím si, že s očakávaním ste zverili a zverujete deti do opatery týchto pedagógov, že v mnohých prípadoch vás zastrešia alebo zastanú v mnohých prípadoch, keď nebudete mať čas, keď niektoré záležitosti, ktoré sú rodinného typu, nie ste schopní možno sami. Keď som ja jablčka raňala, odpadli mi obe z konára, odpadli mi dve, obe červené, jedno pre milého, druhé mne. Odpadli mi dve, obe červené, jedno pre milého, druhé mne. Ďakujem, Erike. V stručnosti vás teraz oboznámim s organizáciou školského roka 1997-98. V našej základnej škole sa nachádzajú tri triedy. V prvej triede sa nachádza prvý ročník, prvákov bude vyučovať a zároveň ich triednou učiteľkou bude pani učiteľka Mária Drienková. V druhej triede sa nachádza druhý ročník, druhákov bude vyučovať a ich triednou učiteľkou bude pani učiteľka Erika Petrániová. V tretej triede sa nachádza tretí a štvrtý ročník, tretiakov a štvrtákov budem vyučovať ja, budem aj ich triednou učiteľkou. V tretej triede si úväzok doplňa pani vychovateľka Vidová vyučovaním výchovných predmetov vlastivedy a prírodovedy. Ďalej žiaci majú možnosť v tomto školskom roku navštevovať i školský klub detí. Pracuje denne do 15. hodiny. Tento školský rok sa znížil poplatok na 25 slovenských korún na jedno dieťa na jeden mesiac. Bližšie informácie, pokiaľ máte záujem, podávam pani vychovateľka Vidová. Zajtrajším dňom začíname vyučovať už podľa rozvrhu hodín, takže si už musíte priniesť všetky potrebné veci, ktoré máte mať. To znamená vrecúško s prezúkami, hygienické vrecúško, vrecúško na výtvarnú výchovu a na telesnú výchovu. Do školy. Dnes som sa nachodil po lukách, po poli oddychnutý čerstvý. Vraciam sa do školy. Buďme usilovní ako mravce, včielky, by sa z nás tešili ockovia aj mamky. Škola v Ostrom Grúni bola postavená v roku 1910 a jej prevádzka bola obnovená v roku 1990.
Škola bola dvojtriedna a chodili do nej žiaci z prvého stupňa z ročníkov 1 až 4. Ako uviedol starosta Ján Repiský, pred začiatkom školského roka 1997-98 prešla budova rekonštrukciou. Pribudla ďalšia trieda. Samostatne sa začali učiť prváci, druháci a spoločne tretiaci so štvrtákmi. Na škole fungoval aj školský klub detí. Novou riaditeľkou sa stala magistra Jana Bieliková. 30 žiakov a medzi nimi 8 prvákov povzbudil do učenia prednosta okresného úradu v Žarnovici Miroslav Vlček. Základná škola v Ostrom Grúni dnes už nie je. Najprv bola v roku 2002 zlúčená s materskou školou a v roku 2012 bola zrušená. Básničiek, rozprávok, príbehov, povesti. Úplne v samom zadu si otvorte na strane 183, 182, 183 a tu sa nám nachádza obsah. Áno, úplne vzadu sa nám nachádza obsah. Tak čítate pre študný ročník, to isté, ako som povedala pred tretiakom, tehučky, obal, je to, takže treba si dať pozor, aby sa tie nepoužitky rožky zabali, neušpiní. Takisto, keď ste si prelistovali, je tu množstvo básni, príbehov, rozprávok, z kníh, ktoré si donesieme a z tých, ktoré máme tu na lavici. Strana 5 a prečítame si veľmi peknú úvodnú básen. Katka Mikulášová prečíta. Je tu viac miestov. Bielý medvedík je väčšina, ale bielý medvedík. Máš nejakú farbičku? Aj farbu? Dosť. No, ale nie veľmi dosť, lebo ste vám poskáčte.